Ešte medzištátny súboj nevyhrali. Najväčšie momenty. Vítam Mariana Zemana, ktorý bude sledovať stretnutie sa skupiny Arena potom. Vidíme na jeho mieste a Richard Dinatár. Uličová rozohrávka na Viteka, Hamšík, pokutoval Rúžaný. Sokol center. Džabulani nám mohla priniesť ďalšie bodové šťastie. Nedopávajú do cítu. Škoda. Luxemburgu a Bloemfontein. Zenon zraz nebezpečne vystrelil, Taťo oproboval opäť, tento raz hľadal Viteka. Škoda, ak sa dá, treba ísť do toho proti Cannavaro a jeho súboj. Stop sprintuje, vykrečí a pomáčo. Určite sledoval odkoval Cannavaro, hostoper svojho partnera. To, čo nám chýbalo predtým, to bola v tejto akcii.